má za tým zisk, alebo prečo to tí robia? Ano. Čo sú tým dočiatom? Jaký zisk? Jaký cieľ to má? Aký to má cieľ? To môže mať cieľ na to, aby deštabilizoval a zoslabil Európu. No, zoberme si, prečo sme museli mať tie sankcie proti najbližšiemu hospodársky silnému zdroju aj surovín, ale aj partnerovi, aj na odtište. A celá Európska únia, vlastne aj Nemci, sú postihnutí s ním, aj Slovensko, aj ostatné štáty. A za cenu toho, že potom sa orientujú trhy za more, mimo našej eurozóny a Európska únia. Samotný náš národ za tých 25 rokov sme upadli katastrofálne, lebo my máme tú vlastnú produkciu, ktorú sme mali, nie sme sebestační, závislí na dovoze a závislí na úveroch, ktoré sú obrovské a pomaličky sa stávajú nesplatiteľné. Relatívne by mohli byť splatiteľné ešte s tou ekonomikou silnou, ktorú sme mali, ale s touto ekonomikou, ktorá je taká, hej, kopa ľudí nezamestnaných a s malou pridanou hodnotou, čo sa robia tie terciálne služby, tie nie sú tak výnosné, ktoré podľa odhadov by mohli dostať dávky sociálne 2 až 3 krát väčšie ako dôchodca, ktorý dostane dôchodok. Ako to taký dôchodca, alebo ako to my máme priniesť? Za akú cenu? A prečo? Ja by som poprosil našich chorvátskych priateľov, aby vo vlastnom jazyku chorvátštine, oni teraz stoja pred vstupom do Európskej únie, že ja to vyvidíte. A to mi to štandu. Je zajtiecí na Európejšie razy, že tie kurz za to a za richtig eintutretný na Európejšie unión. Wir sind ja schon. Seid ihr schon drin? Ja. Okay, dann seid ihr schon drin. Wie sieht es sein kann? Ja, ja. Wir erlebt ihr diese ganze Situation, aber ich würde sagen, er sagt Kroatisch. Mhm. Ich verstehe nicht, ich verstehe nicht, aber was ist das? Aha. Dakle, kako, pošto smo pristupili, odnosno pripojeni smo Evropskoj uniji, ima sad već skoro 3 godine, bit će 1.7. će biti 2 godine je bilo već. 2 godine je bilo. 3 dana, ok. 2013. smo ušli, da. Kako ti to vidiš? Tu situaciju Hrvatsku u Evropskoj uniji. Pa, upravo. Ako ste si rekli, ona se pripaja na Evropskoj uniji, zato što sami postupak pripojenja je tekao tako da je održan referendum koji je bio protuzakonit, odnosno kako bi referendum uopće malo proći, pomijenjeni ustav, je na način da se dopusti referendum i sa manje od 50% participacija na referendumu, a osim toga sama kampanja Európsku úniu je provedená. My sme prišli vlastne preto sem na Severnú Moravu, lebo hľadáme spoločné východisko z toho, že z toho európskeho konfliktnej situácie nejaké východisko nájsť, aby sme nestratili svojich rodičov, svoje deti. Chceme zachovať mier, samozrejme nie len u seba, ale aj v ostatných krajinách tuto v Európe. A preto sme tu Čiech, zo Slovenska, z Maďarska, z Chorvátska, aby sme spoločne, možno spoločne nejakú cestu našli, jak to najlepšie zachovať. No. Jak to ty vidíš, Mirko? Analýzu sme tak nejako čiastočne spravili a ľudia sú naozaj šokovaní v tejto situácii. A to presahuje až do tých najspomnejších vrstiev ľudí, lebo už to vnímajú citlivo, že tie masy davy afrických uprchlíkov tzv. Neuvedomujú si, že aká je to kategória ľudí, že to nie je vekové rozpätie od malého detka až po starých, ale že máme podozrenie, veľmi silné. To je vojsko, čo sem vchádza. Že je to vyškolená armáda, je to trojský kvôň. Som povedal, a ľudia to vnímajú, tí inteligentnejší to vnímajú a hovoria o tom, netreba im to vysvetlovať.
Ale teraz, čo s tým? Či máme nejaké riešenie na to, na toto horúcu tému? Aspoň nejaké zameranie, ako na to? Mali by sme rozobrať aspoň trošku námety, čo s tým, ako to riešiť, čo máme vo svojich sociálnych myšlienkach, predostrieto na ďalšie dopracovanie. Ja som videl dva reporty, kde hovorili títo utečenci. Jeden sa chválil s tým, že peniaze dostávajú na tento prechod do Európy od Izraelu. A druhý sa zase chváli, že Amerika to financuje. Že to je úplne jasné, že taký Afričan, ktorý ani na to nemá peniaze z jednej dediny, aby prešiel do druhej, a tuto vychádzajú 100-tisícké ľudí s loďmi, s vlakmi a bohvie ako, a prechádzajú z jedného kontinentu do druhého. To vlastne takéto prechody stoja na obyvateľ, na jedného človeka, po prípade aj 10 000 dolárov. Tieto peniaze, tieto afričanskí ľudia samozrejme v živote nemali. A toto je úplne jasné, že niekto to zo zadu financuje. A tuto už boli takí ľudia, ktorí to jednoducho povedali, že kto ich financuje. Rozhodne, keď sa do histórie pozrieme, tak boli obchody s ľuďmi. A v súčasnosti experti odhadujú, že toto je lepší obchod ako s drogami. Výnosný obchod. Čiže kto do toho investuje, zároveň nezarába. Ale popri tom absolútne deštabilizuje Európu. Ale práve ten efekt z toho, aký máme my. A vždycky sa treba opýtať, že cui prodet,